Čaute ľudia, tu je Eritrea a po dlhej dobe tu máme videjko. Prepáčte, že som nenatáčal, ale nejako som nemal ani chuť a tak celkovo, takže to bude také rýchle videjko, také informujúce a dúfam, že sa bude páčiť. A prvú vec, ktorú som vám chcel povedať je, napíšte mi do komentárov brawlerov, ktorých mám dať na Prestige 2. A vyberiem troch, ktorí budú mať tam najväčšie zastúpenie a tých dám na Prestige 2. Ale píšte okrem Iu, Naiji, Damiana, Noriho, Sama, Clancyho, Shelly a Otisa. Všetkých ostatných môžete písať, keďže mám všetkých brawlerov, ale týchto neobouším, mám logicky na Prestige 2. To je jedna vec. Druhá vec, pripojte sa do Guyportu, po Megapigu budeme kikovať tých, čo Megapik nehrali, ako ja som ešte nehral, ale budem, ale tí, čo nebudú hrať, tak ich samozrejme kikneme a budete sa môcť pripojiť od 60 000 trofej, ale rozmýšľam, že dáme asi od 70 alebo 75, aby to už trošku rástol ten klub. Ďalej, ako si môžete všimnúť, už mám 117 000 a keby niekto si mňa chcel dať do friendov, tak napíšte do komentárov, že hej, poslal som ti request a a napíšte meno do komentára tiež, aby som videl, že ste to vy. Takže tak, tu máte moje ID meno, takže na to mi tam pošlite, alebo keď kód. A poďme si zahrať jednu takú hru, len tak na zabavu. Dáme túto hru s El Primom, Solo Showdown Plus. Dosť ma baví tento, ako musím povedať, mod, lebo veľmi dobre sa to pušuje trofy. No a takže tak, napíšte mi nejaké nápady do Bravolka, keď tak. Jedna vec ma taká napadla, že by som možno, že každý deň hral, dajme tomu 2 hry a že musím zabiť každého brawlera. Videl som to na YouTube, celkom sa mi to páčilo, také napíšte mi, či by ste to chceli, áno. Takže zahrajme si jednu hru a to bude koniec toho videjka. Chcel som mať takto narýchlo videjko, že aby ste vedeli, že videá budú vychádzať, že neprestal som natáčať, nebojte sa, len proste som nemal náladu, pošoval som Bravolko, hej, takže tak splňte si svoju prosím úlohu a napíšte do komentárov tie veci, čo som chcel. Napíšte mi možno aj keby som chcel, ako zatiaľ prežívate leto, lebo ja tak celkom pohodie, ja na dovolenky nechodím zatiaľ, ja len tak na 2-3 dní do Maďarska tak. Takže ja nechodím, čiže ja si nejaké prestávky dávať extrémne nebudem. Ale napíšte mi, že vy ste niekde boli, alebo také niečo, viete. No, ten damage je ako dosť dobrý. Takže takto. Dúfam, že sa máte dobre, že som vám nechýbal až tak a ak viete prečo mi nechce sa zapnúť stream, lebo to sám neviem, lebo overený kanál mám, to si som na 100% istý, 50 odberateľov mám, žiadnu tamto tú prekážku nemám, takže ja nechápem, prečo mi nechce zapnúť stream, stále mi tam píše, že proste nesplnené podmienky. Dobre, skončili sme druhý, takže ak viete niečo, napíšte, dúfam, že toto video uvidí veľa ľudí. Buďte šťastní, majte sa radi a čaute.